5. marca sme vám priniesli reportáž plánovanej expedície Petra Hámora na 8000-ovku Daulagiri. Projekt Himalaya Adventure 2020 však tento rok nevyšiel. Prísne opatrenia v súvislosti s koronavírusom začali platiť aj v Nepále. Preto štvorica horolezcov predčasne ukončila cestu a vrátila sa domov. S Petrom Hámorom sme sa spojili telefonicky, keďže momentálne je v karanténe. Naši horolezci Peter Hámor a Michal Sabovčík sú späť na Slovensku. Projekt Himalaya Adventure museli tento rok predčasne ukončiť. Za necelý mesiac stihli absolvovať aklimatizačné výstupy a následne zrušili expedíciu. Vyšli sme na Lobuče ísť, vyšli sme na Kalapatar, čo sme chceli, a potom sme sa venovali takému lezeniu skalnému. Takže toto všetko prebehlo, tak jak málo, ale cestou späť v Namche Bazar už sme vedeli, že to nie je až také dobré. Už sme potom sa dozvedeli, že to nepálska vláda, nepálci vlastne posunuli všetky tie obmedzenia až do konca apríla vlastne. A ešte pritvrdili, že je v podstate vojenský stav. V Nepále bola komplet zastavená vzdušná aj pozemná doprava. Do Katmandu sa teda dostali evakuačným letom. Naskytol sa im pohľad na prázdne ulice. Všetko je tam v týchto dňoch zatvorené a obyvatelia majú zákaz vychádzať. Tam to je naozaj ako vidieť, že to tam berú vážne. Všade sú policajti, keď niekto ide autom. A nie je to niečo s povolením, nejaká závažná záležitosť, no tak rovno ho tam odstavia autoberu. Výnimku pokračovať v expedícii dostali len Číňania, ktorí smerujú na Everest. Slovensko-bulharská zostava musela opustiť Himaláje a v Nepále nechať aj časť svojej batožiny. My tam máme ako viac vecí, tá expedícia je pripravená, bola stopnutá, takže tam sú, je materiál, je potraviny, samozrejme sme tam rozdali, čo sa dalo zobrať, sme zase zobrali, zálohy poplatené, čiže tam sú aj peniaze, ktoré museli zostať v Nepále, aj keď sme na Daulagiri nešli, lebo sa ani nedalo to žiadne banky dostať. Tam je všetko zatvorené, včetne bank. Takže naši horolezci sa tam plánujú vrátiť, keď to bude možné, a v budúcnosti sa opäť pokúsia o vrchol Daulagiri zo severnej strany. Takže to asi presunieme na ďalší rok a na nejaké ďalšie roky. Možno neviem, či to bude hneď na budúci. Uvidíme, jak to dopadne s týmto vírusom. Momentálne sme Petra Hámora zastihli v Slovenskom raji, kde pokračuje jeho karanténa. Po návrate absolvoval týždenný pobyt v Gabčíkove aj so svojou manželkou. Nebolo to nejaké strašidelné. Starali sa o nás, trikrát denne teplá strava, teplo na izbe, balkón. Keď my sme tam boli, kým nám zobrali vzorky, a keď prišli výsledky, že sme negatívni, tak nás prepustili do domácej karantény. Takže sme to tak, že sme si požičali chatu od kamaráta a tu sme teraz odseparovaní od sveta. Hámorovcom trvá karanténa ešte do nedele, no nemajú s tým žiaden problém. Akceptujú momentálnu situáciu a rešpektujú všetky opatrenia.